Ahojte, zdravím vás pri dnešnom videu a pozrieme sa spolu na maličký doplnok pre váš Wi-Fi systém v podobe tohto malého streameru. Je to VTX Micro Streamer od Advanced Paris a je to naozaj parádne zariadenie a povieme si prečo. Na svoju veľkosť, na svoju cenu a na svoje funkcie je toto neprekonateľné zariadenie. V podstate jediné, čo potrebujete a čo sa dodáva vlastne v balení, je sada adaptéru a potom toto zariadenie zasuniete dozadu do vašeho zosilovaču. No a ako na to? Tak poďme sa pozrieť. Tak čo teda máme, tak je to náš NAT 316 a máme tu mikrostreamer. No a v podstate, ja som si vždy hovoril, pôjde to vôbec zapojiť, že? Keďže tá roztač môže byť trochu iná, ale v podstate, keď sa na to pozrieme, tak si dáme L-ko na L-ko a tým pádom je to takýmto spôsobom. Zapojíme, no ako vidíte, tak to tam pekne sedí. No a jediné, čo potrebujete, následne pripojiť prívodný kábel od adaptéru, takže to spravíte a následne sa nám zariadenie naštartuje. Na vašom telefóne si nájdete aplikáciu Advanced PlayStream a v tejto aplikácii vám, ako vidíte, ostáva iba jediný krok a to je pripojiť zariadenie. Takže dáte si pripojiť zariadenie, vyberiete si vašu sieť, doporučujem 2,4 GHz, ako vám to aj píše, nie 5G. Takže vyberiete si sieť, zadáte si vaše heslo a následne vás to vyzve, aby ste stlačili VPS tlačítka na oboch zariadeniach. No v podstate ja toto úplne nemusím, takže kľudne dám next a ono vlastne, keď nechcete používať VPS pripojenie, tak je tu cyklus, ktorý vás prevedie vlastne tým VPS pripojením, ono to čaká, ale ako náhle sa na to vykašľete, tak tá aplikácia vám o chvíľku povie, že jednoducho nenašlo žiadne zariadenie pomocou VPS a to si ukážeme za chvíľku, ako náhle nás aplikácia vyzve. Tento cyklus čakania trvá okolo 60 sekúnd, ale ako vidíme, tak sa to podarilo a dáme vlastne next. Teraz nám to povie, že máme ísť do našeho Wi-Fi nastavenia a nájsť si PlayStream. Takže ideme na to, dáme si tu Wi-Fi a nájdeme si sieť, ktorá je PlayStream. Sme na PlayStreame, vrátime sa naspäť do aplikácie a sme tam. Teraz nás to v podstate vyzve, pravdepodobne zadať sieť. Vyberieme si našu sieť, zadáme naše heslo a pripojíme sa. Všetko funguje celkom jednoducho, no vlastne týmto pripojením sa vám zaktívni tento PlayStream. Môžete si ho ďalej pomenovať, takže si tu kľudne môžeme dať VTX Micro Streamer. Tak, máme ho pomenovaný, dáme ďalej a vidíme ho v našom zozname. Môžeme si teraz kontrolovať v nastavení Wi-Fi, čo sa nám vlastne stalo a v podstate malo by nás to pripojiť späť na našu normálnu sieť, pretože ten PlayStream sa vlastne odpojil. Takže on už nemá svoju vlastnú sieť, ale používa ten Wi-Fi vysielač na to, aby ste v podstate sa pripojili k vašej sieti. Vrátime sa teda naspäť do PlayStreamu a to je vlastne ďalej miesto, od ktorého pokračujete. Takže môžete si vybrať PlayStream a následne tu máte na výber služby. Takže vidíme tu Spotify, vidíme tu Tidal, vidíme iné služby a môžete si pridať ďalšie iné alebo si ich odobrať. Takže môžete ísť do Deezeru, začať tým, že začnete prehrávaním Flow alebo niečoho iného. Toto je nastavenie zariadenia a to ako hrá si povieme v ďalšej sekcii videa. Poďme sa teraz pozrieť na to, akou hlasitosťou vlastne tento streamer hrá. Takže prvý krok je ten, že si pustíme aplikáciu Advanced PlayStream a na ATS si zapneme vstup A1, kam sme si dali tento PlayStream. Takže počujeme tento výstup, no a v podstate môžeme teraz ísť do BlueOS aplikácie, kde si zapneme to isté. Takže pôjdeme na Deezer a ideme na to. Akurát nám to chce ešte prepnúť vstup. Takže. Tak je to zjavné. Atesa hrá hlasnejšie. Takže čo by sme s tým ešte v podstate mohli spraviť, aby sme to nejak upravili, tak na tej A1 je pravdepodobne nejaké nastavenie. Tak sa na to poďme pozrieť.
a v podstate tu máme citlivosť vstupu na A1, dáme na high a myslím, že sme na veľmi podobnej hlasitosti, ako to bolo u integrovaného streameru. Takže skúsme to naspäť. Je to skoro na identickej úrovni. Asi tam pravdepodobne spoznáte veľa rozdielov, čo sa týka hlasitosti. Tak, PlayStream alebo VTX Microstreamer hrá trochu slabšie, ale inak je to minimálny rozdiel. Čo sa týka zvukového prejavu VTX Microstreameru, tak sú tam vlastne dve veci, ktoré treba zhodnotiť. Prvou je detailnosť prejavu. Hra detailne, veľmi pekne, vlastne až tak trochu atypicky na svoju cenu. Čo sa týka detailnosti, tak ja som tam zásadné problémy nezaznamenal a v podstate MQAčko vám to teda nerozbalí, ale inak v tomto prejave nevidím žiadny problém. Čo sa týka dynamiky, tak by som to zaradil niekde medzi analogový a digitálny výstup u Bluesoundu Node 3. generácie. Možno viete, že analogový výstup u Node nie je úplne to najlepšie, no a v podstate ten digitálny je asi najlepší, pokiaľ si vypnete interné spracovanie u Node 3. generácie. Výstup sa počúva príjemne, nečakajte tam žiadne problémy, čo sa týka výšok alebo basov, všetko vám to zahrá veľmi pekne. Tak je teda VTX Microstreamer od Advance Paris dobrým zariadením? Ja si myslím, že za svoju cenu je super a v podstate takto maličké balenie zoženiete len málo kde a za takéto peniaze. V podstate chýba tu akurát podpora MQA a to ovládanie cez tú Advanced PlayStream aplikáciu nie je až tak dobré ako BlueOS, rovnako tu nemáte nastavenie u tohto zariadenia tak, jak to máte u toho Bluesoundu. Takže Bluesound, čo sa týka tohto, má lepšiu konfigurovateľnosť, ale stojí 3,5 krát toľko. Takže rozhodne cool vec. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, dajte prípadne odber a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu z Ifion.cz. Majte sa dobre, čau.